Yeah. Ahojte, ja Čaute. som Erik Ja Simona. a vítame vás u 18+. Show. OK, takže sme si prichystali opäť v tomto treťom dieli pre nás, opätovne výnimočné, lebo na tie prvé dva sme dostali celkovo dobrý feedback. Takže máme pokračovať v tom a teda sme si zase prichystali otázky zo sexuálneho života, ktoré by vás, alebo No, zo života, tak ktoré zo by života, vás mohli hej. zaujímať. Takže Dneska skúsme prvú máme otázku. takú tému, že OnlyFans, Áno. porn agentúry. takže- Za agentúry. Áno, áno. Je ti to cudzie, alebo není ti to cudzie? Nie, mi to cudzie už. Už ti to nie je cudzie. OK, ani mne to nie je cudzie. Prekvapivé. Čiže keď si dáte onlyfans.com lomitko toto je moc, tak nájdete moje pelo v akcii. Teda nebudeme predbiehať. Dobre. Že aký si myslíš, že je rozdiel medzi mužom a ženou v tomto priemysle? Že či dokáže byť muž takisto úspešný ako tá žena? Čo o to myslíš? Bereme to z hľadiska, že ten muž je heterosexuál, bisexuál alebo gay. No, Čiže skúsime to rozobrať celkovo? asi, no, možno. OK, čo sa týka heterosexuála, podľa mňa, tento má najťažšie. To je proste period, že tento má najťažšie. Ani nie. Dokážem oponovať, pretože poznáš sám. Áno, jeden- My POV Life No. poznám aj ja, hej, on to robí v podstate... A je heterosexuál, takže akože má to dobre Teda robí vymyslené. heterosexuálny content, Áno, tak to áno, povedzme. áno. Nevieme, či je heterosexuál na 100%. A podľa mňa, hej. Podľa mňa tiež, hej, OK, ale teda z toho hľadiska, že ten heterosexuál to má najťažšie, to je jednoznačné, len kvôli tomu, že buď musí striedať partnerov a musí mať veľkú audienciu k tomu, a fakt tých heterosexuálov je tam málo, aj keď za tou ženou väčšinou točí s ňou chlap, tak nemá svoj vlastný OnlyFans. Nie, väčšinou je ako, že Väčšinou dopomáha im to k tomu. len zakliknú, že OK, je Hej, tam vidieť moje kúsky tela, príklad je asi ona Ingdory alebo Koza Bobkov, lebo ten tež natáča asi Pečko s Karinou Peťou. Asi, neviem. To či isto, akože ja to viem. Ale akože sú nejaké liknuté videá. Ja som tiež videl Takže tie liknuté asi videá, áno, aj od áno. jednej, aj od druhej. OK, nebudem sa k tomu ja vyjadrovať. Nemôžeš. Koza Bobkov je na tom lepšie podľa mňa. Akože lepšie, že... Vybavou. To Či si neviem, myslíš? nepamätám si to, ale akože že Či v šukaní? Kvalitou toho videa. Kvalitou, že akože je to lepší sex na Na pozeranie. pohľad. Na pohľad pre mňa akože kamera alebo takéto niečo, že vieš, že keď trtkajú Či technické veci teba. Pre mňa aj technické veci, ale aj teda to, že väčšinou oni mali tak vonku také šukačky, vieš, že natočil video na YouTube v podstate ohľadom auta a potom vlastne tam šukali tam Áno, vonku, viem, kde mali bolo bude v Ritipiči, to je jedno. Hej. A tam je to tak viacej, ľudia to tam viacej berú podľa mňa, vieš, že V Amerike? áno, že Je to tam, zvrátený národ. no ale je to tam také viacej otvorené, že proste to je, niektorým je jedno, že šukáte na ulici alebo odstavíte auto a proste si to Vieš, čo sa stalo rozdáte. vlastne v Nitre? Ten párik? No viem. Hej. Ale už vidíš, aká je to kontroverzia, OK, že? ale keby si išla okolo a náhodou to by si zbadala takýto párik, tak čo by si povedala? Nič. Môžem sa pridať? Nie. Nechala by som ich v kľude. Alebo brácho, dobre to robíš, Hej. Nice. Poriadne ju šukaj. Dávaj tvrdší kokot. No. Takže to by bolo možno fajn, no jasné. No, ale tak väčšina Slovákov bola pohoršených. No aj bolo, však jasné, mali za to prvú sériu. A potom ešte jedni trtkali na vlakovej stanici v Lade. V Nitre to bolo, sa mi to, že niečo bolo aj také. Myslím, že v Lade na východe, alebo kde? Ja je to, no veľa toho bolo. OK, to je nepodstatné, ale proste ostatní len závidíte a keď nedoprajete týmto ľuďom chvíľku zábavy, si myslím. No OK, ale odbočili sme od témy, si myslím. Čiže podľa mňa heterosexuál to má najťažšie. Nie, že to je Súhlasím, nemožné, áno. ale je to najťažšie. Súhlasím. A gay a bisexuáli to majú o hodne ľahšie, lebo tá audiencia je tam vyššia a... Veľa gejov je úspešných, akože možno ty nie, ale ja sledujem akože túto scénu. Vedela si, že máme asi viacej mužských tvorcov ako ženských, ako Slováci a Češi?
Hej, zahliadla som to. A vieš, čo je najhoršie? Že jediný heterosexuál tam je. A to som ja. Týmto pozdravujeme Johnnyho oficiál, či jak sa volá. Ježišmária. Ten Karano aj tak si sa nechal vytrtkať do ryti. Tým pádom, To nikdy nevieš. brácho, keď raz natočíš gay content, tak si gay, vieš. Sem tam, to není niečo ako, že Ja bisexuál. nemám proti takým ľuďom nič Ja proste. tiež nemám proti nim nič, ale není to tak, že som teraz bisexuál, vieš, že wow. Alebo... Ja to beriem, keď chceš byť bisexuál. Dobre, u ženy to je možné, u chlapa nie, podľa mňa. Podľa mňa, hej. V tomto sa rozdeľujeme. Hej, v tomto to je dobré, že máme iné názory, lebo bolo také dobré virálne video, že keď sem tam vyfajčíš kokot, tak si gay. Proste, a není si bisexuál. Dobre, nemusíš fajčiť kokot, ale napríklad sú také páry, že muža vzrušuje, keď si tam proste pchá dildo do zadku, hej. A pritom trtká svoju ženskú. Ale chápeš, že Ja vás rešpektujem, pári, na mňa to není. je to podľa mňa určitý druh. Myslíš také páry, jak je oni, Míri Vlček a Mikela? Lebo ja si myslím, že Mikela prca toho malého trglu do ryti. Nie, je to opačne. On ju prca do ryti? Že ona si dáva sa musí mať takú klobásu. nie, že každý, neviem presne toto, neviem, čo je na tom pravdy, že si dáva preháňadla a klistýry, aby mohla dať, akože aby mohla mať každý deň análny sex. Zaujímavé. Ono No. tam musí akože aj vysrať. Objem je objem, poznám to sám zo seba, vieš. Vieš, som není najchudší. Dobre, takže toto ja si môžem robiť z tučných ľudí srandu. Ja som není sám chudý, vieš, takže v pohode nemám dokonalú postavu a tiež zoženem toho veľa a viem, koľko ten človek dokáže vysrať, takže myslím si, že Mikela to dokáže. Dobre. Okay. A odbočili sme od Veľmi. veľmi od témy, vrátime sa späť k tej téme, ktorú sme chceli. Čiže áno, je tam ten rozdiel, že tí gejovia to majú ľahšie. No musíš... Ale ja súhlasím, áno. Akože ak si heterosexuál a presne striedaš tie partnerky, máš proste nápady na tie videá, že sa tam neopakuje jedna dookola tá istá ženská, má to úspech. Lebo Jednoznačne. proste zarába niekoľko 100 000. Áno, ale zarába aj tá čajka, zarába aj ten týpek. Áno, je to... Len no, oni si to neuvedomujú, vieš, že potom No tak zasa nemôžeme porovnávať Slovenky Češky z USA, a podobné. no krajiny. A tak napríklad natáčala s ním aj tá Zuza Svit. Zuzu Svit, či ak... No s týmto? S ktorým? No porn... Ja tam My POV Live? Áno, Okay. áno. Už mali asi 3 videá, vieš? No, že super. proste, ak chce tá ženská, A to Čavo má akože klobásu. hej, súhlasím, Čavo má klobásu, na že? dobrú vybavičku. Čavo má klobásu. To by bolo každého. No, to Okay. tomu ide, to nepoviem, že zle niečo. Ale prekvapivo teda, ty musíš povedať že z tej stránky, že aké to je, keď ti napíše skôr gay kreator, že poďme sporu tvoriť, áno, narážam na teba Johnny oficiál, či jak si. Jak to má? Johnny A to OF, či jak je teraz? Neviem. Neviem, či ešte vlastne ten chlap existuje, lebo mi ho TikTok ani Instagram dlho Ani nevedel. mne, ani mne. Tak asi už nerobíš. Asi to nebolo vončo. A podľa mňa, hej. Mne sa ale páčili tie jeho videá, vieš, že On bol zlatý na hej, to. pri tom onom zrkadle kokos. Ja som to rada pozerala. Hej, to už bolo teplé, keď si to videla, proste. Nevadí. Sorry, to už bolo gay, že fakt to bolo strašné. Brácho, nerob to. Be a fucking man, you know. To je jedno, tak každý si môže robiť, čo chce. Jasné. No tak. Hej, však Nemáte na to čo pohoršovať. nepohoršuje ma na tom nič, ale ten chlap voči ženám stráca takú tú mužnosť. Vieš? Neviem, mala som bisexuála chlapa, hej, že... Fuj, Ale ty si chodil s teplošom? ale on nejebal s inými, chápeš? Že proste mal uchylku, On ich jebal, alebo on mal sa nechával? vzťahy aj s chlapmi. A on ich jebal, alebo sa nechával jebať? Neviem, na to som sa nepýtala. Jak si sa na to nemohla Lebo opýtať? mňa to nezaujíma, proste som s ním vtedy hodila Nechala si ho ja. niečo do ryti? No, si Tak bol jebávaný. Hotovo. Period. No a čo? Tak sme to rozsekli. Chodila s teplošom. No a čo? Jako nič proti mojim teplým bratom. V pohode, mám vás rád. Je to okay. Mne to nevadí, ja som Ja si si úplne v kurím pohode. Vždycky to bolo tak. Ježišmária. Vždycky to bolo tak, ja som ich miloval.
Lebo ti som vedel, že- prenechávali mesko. Jasné, nebudú sa ti jebať do kapusty predsa. Krásne. Zlatý. Že? Ja si myslím, že úžasné. No ale dobre, takže týmto sme zhodnotili to, že teda áno, ten heterosexuálny kreátor to má najťažšie, dajme tomu. A ženy sú úspešné akokoľvek. Či máš 300 kg, či máš 450, či máš... Áno, či sú hetero, či sú lesbo, či sú bi. Tam to ide ženská, stačí vagina, more ideš. A prsia. Love. Ani prsia nie. Niektoré majú. Že nepotrebuješ ani cecky, kokot, ani implantáty, ani vyšportovanú postavu, nič nepotrebuješ. Pri ženske nič. Vždycky sa nájde úchyla, ktorému sa to ľúbi. Presne, strašne veľa mužov je to. No, však Ženy to majú jednoduchšie, takže s OnlyFansom. Ale tuto by som upozornil, že nádejných budúcich kreatorov, že keď už sa idem do toho pustiť alebo niečo, tak musím si uvedomiť aj ten mínus taký hlavný, že to zanechá niečo v tebe, že proste sú tam tie mínusové hodnoty, vieš, že okolie, jak to berie, potom už máš ťažšie nájsť partnera, alebo ťa vnímajú len na základe určitého Instagramu. Alebo nemyslím si, toto nemyslím. Ja to vidím. No tak možno to vidíš, ale vždy príde akož do života človek, ktorý ťa s tým proste, ak mu nezáleží na tom, čo robíš, ale chce Ale teba... pri prvej hádke ti toho pleská o hlavu. Môže. Môže, nemusí. No, Záleží od 90%, človeka. Áno. Dobre. Mám ružové okuliare. Áno, ja viem, že máš rúžové okuliare, preto si išla k tej dobrej strane na modrú stranu a ja na tú červenú. Som s tým v pohode. OK, takže toto si treba uvedomiť, čo to dá do života. Že áno, prachy to môže priniesť, ale môžete ich rozjebať, Ale vždy to investujete. ostáva v tom živote. A ostáva to tam vždy, že No. presne tak. Takže tak. A teda poďme na teda ďalšiu tému. Ešte z tohto, že čo by si ty vybral, či OnlyFans, alebo nejakú skôr porno agentúru, ktorá akože, keby si chcel točiť porno, že to sférou by si sa chcel unášať. Porno agentúry platia málo. Počkaj, ak by som vlastnil tú porno agentúru, alebo mal teda určitý percentáž celkových ziskov tej porno agentúry, tak vtedy by som sa vedel dohodnúť aj s tou porno agentúrou. Ak by som toto nemal a mal by som akože jednorázový pay, tak jebem celú porno agentúru a idem radšej na OnlyFans a na nejakú agentúru, lebo tam dokážem zarobiť troška viac, alebo teda podstatnejšie, dlhodobejšie z toho jednoho videa viac. Áno, to je pravda. Takže máte tu návod. Ja neviem. Ale páči sa mi, že môžeš? No? Páči sa mi teda, že veľa agentúr aj bolo. Konkrétne, že vraj jedna agentúra Only100.cz má tam nejaké prešlapy, že dievčatá boli predávané bez toho, aby to vedeli. No, však to sa deje všade. Stáva sa tak, že chlapci vás genia naďalej. Mám to od jednoho fotografa, ktorého nebudem menovať, pre jeho dobro. A určite ho poznáš. A čiže treba si dávať pozor na každého, že keď mi tam niečo nesedí, tak sa na to treba rýchlo vysrať. A čítať si zmluvy. Hlavne čítať si zmluvy, lebo keď vám dajú liter, alebo 25 000 českých, jak tu dávali, teraz dával to tuším Kajumi, alebo tým babám a genil ich ostrašné tisíce eur a dolárov. Dobre, je pravda, že ty ako ženská si dokážeš za prvé mesiace zarobiť XY dolárov, hej? Áno. Že proste leže, ak to je aj z toho hľadiska, že do ďalších mesiacov, tak ak nie si taká produktívna, tak ti to upadá celkom, vieš? Že možno myslia aj na to dopredu. OK, je blbosť, hej, dať nejaký fix, že čo ja 1000 eur, alebo takto, pretože tá ženská si dokáže fakt zarobiť dosť za prvý mesiac. Áno, ale oni im dávajú ten fix určite, že vždycky, že to je isté. A teraz som debatoval s veľa. Ale sú aj tak, že ti dajú percentáž na strašne. To robia tak, že napríklad OnlyFans ti bere 20%. No, ty dostávaš 80%. A oni ešte z tých 80% tebe dajú 40, 30, 20. Počkaj, som s týmto v pohode. Ja som sa teraz akorát písal s rôznymi agentúrami, že dávajú 30-40. Lenže oni sa hýbu v číslach mesačné, rádovo 100 000 dolárov. Ale nie naše agentúry, ktoré sú tu, kde zarábáš, poviem blbosť, hej, 8 000 za mesiac, tak to sa ti absolútne neoplatí. Jasné, vieš, predstav si, že tá agentúra zarobí s tebou za mesiac 300 litrov. 300 000. Alebo ako Lucia milión ona zarába mesačne. A v pohode, dajme tomu, že 300 000 a z toho ti dá tých 100.
No, úplne som v pohode. Úplne v pohode, jasné. Ak nemusím pohnúť ani prosto, dobre. Nemusíš četovať, nemusíš No, natočíš ten tieto. content, máš To ten je čas. úplne v pohode, áno. Jasné. Fotky, natočeniček jasné, inak by to nešlo. Dildo do vagíny, more, ideš hopa cipa, Všetko. fajka, prehltanie. Prehltáš? Nie, Neprehltáš? nie, Nie? nie, Isto nie? Nie. OK, neprehltá. V minulom dieli som hovoril o tom, že prehltáš, keď si to dobre spomínam, či nie? mám teraz s tým problém. Máš s tým problém. Nemala som s tým problém, bolo to v pohode, ale teraz... Moc genia. Okay. Veľké náklady. OK, dobre, toto sme myslím si, že rozobrali a mohli by sme preskočiť už na ďalšiu tému a to je... Nevieš? Ani ja neviem. Ty si mi poslal otázky na telefón, že? OK. Natáčanie, fotenie. Nie. Bože môj, toto môžeš Natáčanie, vystrihnúť fotenie, hej. stadiaľ. V pohode, pokračujeme, že to je úplne normálne. No, natáčanie tých videí a akože fotenie toho kontentu, že či to robil zo začiatku problém, alebo ako sa pri tom cítiš. To už je skôr také akože tak do hĺbky teba. Ja to ako chlap mám ťažšie, to je jednoznačné, pretože musíš udržať erekciu, musíš rozmýšľať nad kamerami, keďže to robíme takže z toho väčšinou šefuje všetko sám, takže to mám ťažšie. Takže za mňa to asi takto skrátim. Keď tam priberieme niekoho, kto to bude točiť, tak určite budem mať mysel už len v tom sexe a budem si to viacej užívať ten sex a ten daný moment, než aby som to sa sústreďoval na svetlo, na kameru, hentam, toto, čo, ako... Ťažko je to, napríklad pre mňa, pre ženu, je to ťažké, že si to užiť nejako. Tiež. Vieš, že OK, ty máš takéto problémy, ale nevždy sa pri tom urobíš. Vieš, že musíš to prestierať a takto veci, proste je to normálne. A nie je to už potom, že ťa to nebaví, ale proste vidíš, že to je dobré a chceš to dokončiť, aby to bolo super to video, aby v konečnom dôsledku vyšiel dobrý produkt. Ja chcem jedno zachytiť na video a to je Predator. Vieš, čo je to? Áno, viem. Vieš, čo je to? Tuto vám dám prestrih, ja si dám s tým... To musíš zavolať svojej bývalej. Ja si dám s tým robotu, že dám tam prestrih, aby ste vedeli aj vy, aká je sexuálna poloha na Predatora. My favorite. Nech sa páči. Ale áno, súhlasím. Alebo nejakú adeptku. OK. Publika. Adeptka z publika, či už pre slečnu, alebo pre mňa kľudne. Či si platím niekoho obsah? Ďalšia otázka. Áno. Platíš si niekoho obsah? Teraz momentálne nie, ale platila som. Ja som zmrt. Ja pozriem len free účty a väčšinou je toho hovne. Ja Nie. si nebudem platiť nikoho obsah. Týmto skončím. Ale ja to neberám z tohto hľadiska. Ja som to brala z toho hľadiska, že videla som, že má super tvorbu a chcela som ju podporiť. Ako žena ženskú. Chápeš, že... Dobre, aj jebem. No, ale tak... Nie, ja mám free účet a jasné, že to sa určite pôjde niekedy paid. Je to, neviem, veľkých 600 followerov alebo takto. A na OnlyFanse, takže why not? Keď ma budete podporovať, aj keď to bude platené, budem len rád, kurva. Tak, lebo je za tým dosť veľa roboty. Jasné je. Akože ono nie je to len jebať na kameru. Proste No to není, to za musíš tým strihať, XY musíš veci, za tým. A aj po tom sexe, že čo musíš urobiť všetko. Tu dám shoutout Natálkan a Otovi Ferocitimu, lebo sme si písali, keď dávali na Reddit, propagovali svoje, tak sme tam našli, že crackhead ofíček, že proste, predstav si to najrozjebanejšie kreslo, čo mám v bare, proste, že asi kočky to ošťávali, ona sa tam Fú, nie. čajka odfotila, jak tam stojí na tom kresle, tak proste to bolo presne, jak v Amerike na ulici, že crackhead ofík. Tak sme to nazvali. Takže shoutout tu Oto. Kto nevie, to je Oto Ferocity, čekujte Instagram. Toto nie. OK, dáme ďalšiu otázku. Kedy si videla, že OnlyFans má pre teba potenciál aj do budúcna? Zárobková činnosť. Nemá podľa mňa do budúcna, že robiť to, čo je 10 rokov v kose. Pretože po nejakom roku, 2, dostaneš takú paralýzu do motivácie, aj do videí, že proste tá múza skončí jednoducho. Tomu sa hovorí presne, že kreatívna... No. No neviem, som tupá blondína. Ja som zabudol, prepáč. Ja som není blondín, ale som tupý. V Okay. pohode.
Neviem, ak to presne volá, ale chápeme sa čo? Hej. No a proste, že už nemáš aj... Paralýza? No, že už proste nemáš náladu ani točiť, ani nič vymýšľať. Ale šukať máš furt náladu, no? Môže to áno, ale Že ma dneska nevyšukala. Čo není môže byť. som frigidná. Dozvedeli sme sa niečo nové. Doteraz som to nevedel. OK, takže na dlhé trate to je jasné, že nemá, že heši, Popri to, dá sa akože podľa mňa však XY pornohercov, pornoherečiek. No jasné, však najznámejší je Ron Jeremy. Ten šukal more dokalo ho nezavreli. To mal asi 70, keď No, ho zavreli. Shoutout to Ron Jeremy za Akože znásilnenie. podľa mňa najlepšie, že popri tom sa začať venovať niečomu inému. Jasné, podľa mňa, akože rozvíja to aj ten YouTube, aj tak, jak to má napríklad Tommy Wood z True Kate to robili, čož Tommy Wood je Čech. Alebo Lena the Plug a Adam 20. To je bali si to strašne, Títo to ale je aj boli tak sú moja srdcovka neskutočne, že... U nás skončil. No tak U nás skončil úplne. A Tak už nepozerám ani No Jumper. Mali akože dobrú show aj všetko, ale zabil to. Tak ale vieš, možno aj oni prišli do toho stavu, že už proste to, že točili trojky, štvorky so ženskými, už im to neprinášalo možno ani toľko kešu a chceli niečo vymyslieť nové. Či to nebolo, vieš? Práve, že oni tam ten income mali z toho No Jumperu a z tej Plug Talk Show. No, strašný. akože to mali. Strašný. Jediné, čo im mohlo, No Jumper im išiel stále hore. Stále. Plug Talk im mohol začať stagnovať, aj keď si to nemyslím popravde. No oni ale- tam striedali tie herečky. Hej, takže tiež im nestagnoval nejako. Ale problém bol ten, keď tam vtedy natočila to prvé s tým Jasonom Lovom, takže išli do je to sračiek. tak padlo. Klesli im tým pádom aj Plug Talk, aj No Jumper. Veľká chyba, oprachy došli. No a toto zase- teraz, bože, to čo dali, že... Hej, mali súťaž o to, že kto vytrtká moju ženu do Spolu. no. Strašné, to bolo strašné. To je také, no neviem. Pozrite si No Jumper, Plug Talk, keď chcete. Ja už to nebudem pozerať. OK, aký máš názor na to, ak žena točí, fotí točí na OF a má priateľ, poprípadne rodinu, je to aj pre teba tabu? Ani? Vôbec. A keby chlap má rodinu a točí porno? Gejské. Prečo? Podočne gej. Prečo? Ja som v tomto proste úplne odlišná od tvojho názoru. Mne to nevadí. Ja mne to nevadí, akože, že keď... Aj keď má natáčaš rodinu, ak je s tým ženská v pohode, tak prečo? Zabíjaš podľa mňa v tom chlapovi nejaký ten chtíč, že niečo robí. Že robí to, čo chce napríklad. Ak to robí z toho hľadiska, že to Ale robí to chce, akože s druhými? no, Vtedy by mi to vadilo. fakt, No jasné. Akože, že moja žena to robí s druhými a nie so mnou. tak ak to robila už pred vašim vzťahom, tak úplne v pohode. Točil som aj ja predtým s toho porno? Neviem, asi áno. No okej. Tak to neviem to povedať, takže... Nie, asi by som si nezašal s pornoherečku. Normálne, okej. Necháme to tak. Ja som si v pohode, mne to nevadí. Ja zase akože mám piči, že nasrať. Tak lebo každý robí niečo, vieš, a keď si s tým v pohode, že to máš v sebe nejak uzatvorené, že presne, musíš s tým byť v pohode a vtedy dokážeš rešpektovať toho druhého človeka. No okej. Keď si, presne toto je to, keď si sám so sebou OK, tak dokážeš rešpektovať toho druhého. Teoreticky, ale musia byť obidve strany OK, vieš. Nemôže byť len jedna. No, to je to naražame na problém. Áno, musíš naraziť presne na dvoch ľudí, ktorí sú s tým OK a dokážu byť spolu. Hej, keď ste OK, tak ste OK. OK, máme tu ďalšiu otázku, teda OK. To už asi nie. Ako najbizarnejšiu požiadavku si dostala naopak, akú si splnila na OnlyFanse? Fú, tam ich bolo strašne veľa. Ale to... No, chcem počuť. Ježišmaria, to bude trapas, ale... No, tak to už je teraz. Ale bolo to sranda, naozaj, ja som z toho užila. Mala som papierové vrecko na hlave. Mohla som mať jeden otvor na dýchanie. OK. Prečo Abo- papierové? Neviem, bola požiadavka, asi mal uchylku na papiere, neviem. A musela som mať dildo medzi nohami a akože honiť dildo nohami a potom spraviť výstrek z toho dilda. Napadá ma, že ako sa dá z dilda spraviť výstrih, ale... Dá všetkým, či jedlom, alebo sú aj na to také Dobre, veci. túto otázku necháme.
Ja som A teraz ty? mal najbizarnejšie, že čo som to mal vyhoniť? Honiť do kamery? No. Hej, okej, nesplnil som to. Well, nebaví ma honiť samého. Poviem pravdu. Keďže sa venuješ pikantnému obsahu na OF, vedela by si predstaviť točiť niečo na Pornhube? Hej, a akože s tým daným partnerom alebo s extra partnermi? Čo ja viem. Tak akože mne to už nevadí, už to beriem v pohode. Ale... Akože ja by som na Pornhub dal len také shorty, víš, také... Ale musela by som napríklad tú svoju tvorbu už mať na nejakej úrovni, takej svojej pomyslenej, že áno, teraz je to dokonalé. Už to... Darina Moore? No. Ona to má akože Ona super. to už nemá nejako, lebo akože na Pornhub, čo dala volačo, tak akože videl som tie Ale už shorty, ani všetko som... na OnlyFans nemá ľudí, proste už to skončila celkom. Ani na Instagrame nie je aktívna nič. Ale ona by musela byť aj oproti tebe nízka, ne? No. Tak ona má asi 100. To by bolo zaujímavé, som mu dal trojku, lebo to predala... Ja by som sa cítil pri nej jak King Kong a ty jak ona. Vieš, nejaká modelka. Čo by mi bola povtárka? Super. Koľko má centimetrov? 1,60 m, 1,50 m? Ja mám, no možno 1,60 m, lebo ja mám, Max? mám 68. OK. A ja som celkom. Kurva, to by si A tak ja som celkom. No, To by bolo asi ľahšie chytiť a vydvihnúť. asi. Že ako lížeš takto. Alebo by si musel alebo najlepšie by bolo, keby si vybral nejakú takú, čo ti je pokokot. To už by bolo 8. To bola aká sranda. Teraz to bolo oné, vieš čo, neviem, či som ti to posielal, ten Bang Bus, vieš čo je Bang Bus, ne? To je tá dodávka, čo... Aha, áno, už viem. Ale tak tam mali dvoch takých, ja neviem, jak to slušne nazvať. Lilliput? Jeden bol tiež, hej, ale postihnutý chudák, aj druhý bol tiež nejako. A vlastne tie čajky ich dávali. Teraz otázka, išla by si s niekým takýmto natočiť? Oni boli aj troška mentálne chytení. Ježiš, to, ja neviem, to by bolo asi Už to je nepríjemné. bizár podľa mňa. Už To je by bolo dosť nepríjemné. zle. Keď to mám porovnať nejakú úroveň, tak berem to. Máš hranice, cez ktoré nejdeš a ja tak tiež, že proste OK, Tiež by som nešupal otvorená. chlapa. Ja hej? Ale jak Rytmus povedal, tak aj 120-kilové černé romalé. Shout out to Biggie. Aby sme tam Biggie nespomenuli. Jak by to fungovalo. OK, vidím, že tam asi ďalšie otázky sú nachystané na tento konkrétny showcast, alebo čo to je showcast? Okay. Showcast. Lebo budem šukať účastníčku. Takže chcela by si ešte niečo, nejakú otázku máš? Alebo takúto extra? Nenapadá ma nič. Myslím, že sme z tejto sféry prebrali všetko. OK, čiže zapamätajte si to, že nie je to len tak prdel, treba za tým, že vybuchnete na začiatku, neznamená, že to budete mať dlhodobo. Musíte sa samozrejme o to starať. To sú tie najpodstatnejšie. Nenechajte sa vyrábať od rôznych ľudí. Čítajte, čo podpisujete. Presne. Zistujte od viacerých zdrojov. Ak potrebujete poradiť, kľudne napísať na Instagram tuto slečne alebo mne. Fú, to mne radšej nie. Tak radšej mne. Toto je moc na Instagrame. Takže kľudne poradíme a určite bude v pohode. A ďakujeme, že ste sledovali tento diel a vidíme sa pri ďalšom. Čaute. Čaute. Yeah.